Bol Boh niekým tak blízko nám, ako je tomu teraz? Toto je otázka, ktorú kladie autor kníh Deuteronómie. Aby jednoducho poukázal ľudu na ten obrovský dar, ktorý nám Boh dáva tým, že sa nám zjavuje a že nám ukazuje svoju vlastnú podstatu. A dnes, keď slávime slávnosť Najsvätejšej Trojice, tak si opäť môžeme uvedomiť túto hlbokú pravdu. Boh je nám takto nesmierne blízko. On je ten, ktorý je, vlastne my sme tí, ktorí sme stvorení na jeho obraz. A práve pri tomto tajomstve sa chcem zastaviť. Človek ako obraz Boha. Ale veľmi dôležité si uvedomiť, že nie muž je obrazom Boha. Takisto ani nie žena je obrazom Boha. Ale muž a žena spolu sú obrazom Boha. Toto je veľká pravda, ktorú je dôležité zdôrazniť. Lebo Boh nie je individuum, jedna osoba sama sebe dokonalá. Ale Boh je plno vzťahov. Je neustále dávanie a príjmanie. A takisto človek práve vo vzťahu a v tom najprirodzenejšom vzťahu, ktorý je pre ňoho, a to je vzťah manželstva, odzrkadľuje najdokonalejšie tento obraz Boha Trojice. Neustále dávanie a príjmanie. Skúsme si uvedomiť, že tie naše najhoršie túžby mohli by sme ich vyjadriť v takých tých koncentrických kruhoch, kde vlastne ten najvzdialenejší kruh, to je tá verejná sféra. To sú ľudia, ktorými sa bežne stretávame, ale nič s nimi nemáme. S nimi sme také vzdialenosti možno do tých 3 metrov a od 3 metrov. Potom je tá oficiálna sféra, kde sú naši kolegovia, susedia, tí nejakí spolupracovníci, s ktorými niečo vzdielame spoločne, ale sú to skôr profesné veci, alebo nejaké tie spoločenské veci, ale nie je niečo hlbšie. To tak zhruba ich pripúšťame do takej vzdialenosti 1,5 metra. Potom sú priatelia, rodina. To sú tí ľudia, s ktorými máme spoločné zážitky, skúsenosti, s ktorými si vieme sadnúť a porozprávať sa, ktorými kráčame spoločne a vytvárame tú sieť príjemných vzťahov, ale aj niekedy tých náročných, s ktorými spolupracujeme užšie. Ale ten najvnútornejší kruh, tá intimná sféra, to je vlastne oblasť našich najhlbších túžb. Je v nás obrovská túžba môcť byť sám sebou. Je to, kde túžim niekoho pustiť, kde túžim dať dole masky, kde môžem byť sám sebou, kde môžem otvoriť aj svoju 13. komnatu a viem, že ten človek, ktorého som tam pustil, mi to dovolí. Nebude sa na mne čudovať. Ty si takýto. Diabol nás neustále presviedča o tom, že keby tí druhí vedeli, aký sme, tak by nás prestali mať radi. A preto máme neustále tendenciu hrať, nosiť masky, ukazovať zo seba to najlepšie, tak, aby sme boli príťažliví pre druhých. Aby si nás všimli, aby sme zaujali, aby si nepovedali, že sklamal si. Ale toto nosenie masiek, ktoré je nevyhnutné v tých ostatných vrstvách, nás neustále unavuje. A preto neustále túžime po tej oblasti niekom, s kým môžem spolu zdieľať svoj život. To je to najkrajšia definícia. Spolu zdieľať svoj život. Chce radosti, trápenia. Kde sa učím byť sám sebou a učím príjmať toho druhého takého, aký je. Takýto vzťah človek môže zdieľať s jednou osobou. Lebo nemôže sa darovať všetkým bezvýhradne, bezpodmienečne. Je to tá oblasť, o ktorej hovorí pri stvorení sveta Boh, keď hovorí, muž a žena boli jeden pred druhým nahý a nehanbili sa jeden pred druhým. Boli pravdiví jeden pred druhým. Boli takí, akí sú, bez masiek. A nemuseli sa takto hanbiť. Túto jednotu a túto hĺbku
vzťahu možno dosiahnuť jedine vtedy, keď sa obidvaja rozhodnú ísť do toho nápadu. Keď uverím, že ma ten druhý nikdy neopustí a vždy bude verný. Lebo pustiť niekoho, ktorý to potom zneužije a odíde, veľmi bolestivé. A takisto, keď sa ja rozhodnem byť verný a neopustiť. Výsledkom tejto otvorenosti je potom plodnosť, prijatie ovocia vzájomného daru a tým je dieťa. A táto pravda, táto hlboká ľudská túžba po jedinečnom, nevyhnutnom vzťahu, po skúsenosti bezpodmienečného príjmania a dávania, ktoré nás vo všetkých, a tá pravda, že táto túžba je od Boha, lebo ona vyjadruje tú najlepšiu túžbu človeka, ktorý je obrazom Boha v tom dávaní a príjmaní, ako to žije Boh vo vzťahu medzi Trojicou, tak táto hlboká pravda je základom celej manželskej morálky. A preto cirkev, keď chráni manželstvo voči rôznym tendenciám, ktoré sa dnes veľmi intenzívne objavujú, tak práve chráni túto pravdu, to povedomie toho, že sme obrazom Boha. A keď sme v Evanjeliu čítali to, že choďte a učte všetky národy a naučte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal, to v prvom rade neznamená to naše právnické učenie, vyučovanie a potom zachovávanie zákona. Ale budete mi svedkami, byť svedkami. Vyjadrovať svojim životom túto hlbokú jednotu a takto vydávať svedectvo o Bohu ako o Trojici v jednej osobe. Aj manželstvo, pokiaľ je žité, tak je to vzťah dvoch osôb otvorené pre dávanie sa a príjmanie života. Každý je z nich individuum, jedinečná bytosť, ale sú bytosti hlboko jedno. Takže keď chceme pochopiť manželstvo, potrebujeme rozjímať o Trojici. A keď ja poukazujem na to, tu je ten dôležitý bod, ku ktorému sa chcem dostať. Keď ja často poukazujem na to, že ochrana hodnoty manželstva nespočíva v tom kultúrnom boji a v tom neustálom zápase s liberálmi a progresívcami a s kadekým, kde chcem poukázať na základnú pravdu a cez zákon to pretlačiť, ale spočíva v niečom inom. Spočíva v pochopení tejto hlbokej pravdy našej viery. A tu si potrebujem uvedieť tri veľmi dôležité veci. Táto jednota manželov nie je výsledkom zákona, ale vnútorného pochopenia a otvorenia sa pre túto jednotu. A to je ten druhý bod, ktorému sa dostávame. Lebo obraz manželstva neruší alebo neprotirečí tomuto obrazu len tie verejné hriechy, ktoré sa dneska pranierujú, ako je spolužitie, ako je rozvod, ako je nedodržiavanie manželskej a predmanželskej čistoty, ako povýšenie homosexuálnych zväzkov na manželstvo a podobne. Ale tomuto obrazu protirečí aj formálne žitie manželstva, ktoré je buď založené na dvojkolajnom živote, kedy jednoducho je môj svet, tvoja úloha, dvaja kráčajú vedľa seba v bezpečnej vzdialenosti, majú rozdelené úlohy, rozdelené práce, rozdelené kompetencie, rozprávajú sa o tom, čo nakúpiť, akým spôsobom zariadiť domácnosť, kam pôjdu na dovolenku, ale nikdy sa nestretnú niekde v hlbšom stretnutí. Nikdy sa nerozprávajú o tom, kto si, čo prežívaš, ako sa máš. Tomu hlbokému zdieľaniu svojho života a prepleteniu toho života tam nedochádza. Navonok síce to manželstvo funguje krásne, harmonicky, ale vnútorne tí ľudia zastali niekde pri nejakej hranici, ktorú nevedia prekonať. Alebo potom je to putatívne manželstvo,
kedy sa jednoducho dvaja nerozhodujú len preto, lebo je to hriech. Ale vo svojej podstate ich nespája nič. Nepíšu spoločné dejiny svojho života, ale spája ich len to, že sme si povedali áno a je hriech rozvod. Samozrejme, nechcem teraz povedať to, že treba tieto vzťahy zrušiť hneď okamžite. Nie, vôbec nie to chcem povedať. Ale chcem motivovať, že tieto vzťahy majú nádej, majú šancu postúpiť ďalej. A nie je to cieľom, aby sme z vlastných síl dosahovali to, že dvaja sa nerozvedieme. Ale cieľom úsilia manželov má byť práve to zjednotenie života. To spoluzdielanie, to písanie spoločných dejín života. A to je ten tretí veľmi dôležitý bod, ku ktorému sa chcem dostať. Tento ideál spoločného zdieľania života sa nedosahuje na začiatku manželstva, ale k nemu sa postupne dorastá. Dorastá sa aj cez pády, aj cez zlyhania. Dorastá sa aj cez nedokonalosti, kedy človek hneď nemieří celý ideál, ku ktorý nás Pán pozýva. Ale žije toľko, koľko vládza. Ale snaží sa byť otvorený a urobiť ten ďalší krok. Lebo tento ideál sa nedosahuje bojom proti niečomu. Nesmiem pozerať tieto stránky, nesmiem ísť na toto, nesmiem ísť tam a tam, nesmiem používať takéto a takéto prostriedky na zabránenie počatia. Nesmiem to, nesmiem to. Takýmto spôsobom dosiahnem skutočne len to právne, len tú právnu jednotu, ktorá navonok síce vyzerá ideálne, ale môže jej chýbať vnútorná podstata. Tento ideál sa dosahuje bojom za niečo. Rozhodnosťou kráčať vpred. Túžim byť pravdivý pred tým druhým človekom. Túžim potom, aby som vytvoril bezpečné prostredie, v ktorom ten druhý môže byť sám sebou a chcem dovoliť tomu druhému, chcem mu dať možnosť uveriť, že v mojej prítomnosti je v bezpečí. A dávam mu k tomu patričnú slobodu. Do ničoho netlačí, ale pozývam. A takisto ja sa rozhodujem ísť do rizika. Chcem prijať jeho ponuku. Aj keď je nedokonalá a krehká, ale vnímam tam ponuku a preto ju prijímam a rozhodujem sa ísť do tohto otvoreného vzťahu. Idem za niečím. Pracujem na niečom. Toto je veľmi dôležité. Samozrejme sú situácie, kedy človek povie, toto nesmiem, hento nesmiem. To je pravda. Ale nikdy nie je negatívne. Je to, čo je rozhodujúce. To je pomôcka. Čo chcem dosiahnuť? Aká je vízia Boha s mojím manželstvom? A takisto je veľmi dôležité uvedomiť si, že táto jednota sa nedosahuje z vlastných síl. Nie je to výsledkom drilu. Nie je to výsledkom nejakých školení a umenia, čo sme si nejakým spôsobom nacvičili. Ale sa to prijíma ako milosť, ako ovocie duchovného života. Tým, že zažívam napríklad odpustenie vo sviatosti zmierenia, a toto odpustenie mi pomáha obnoviť moju vnútornú hodnotu a dôstojnosť a nepozerať sa na seba cez optiku svojho hriechu, tak toto ma učí prijímať aj toho druhého takého, aký je. A tak ako Boh je voči mne milosrdný a verný, tak aj ja sa učím byť milosrdný a verný, lebo to prijímam od Boha. Skúsenosť, jedinečnú skúsenosť prijímam od Boha. A práve sviatostný život má privádza k tomu, aby som túto jednotu vedel žiť a mohol žiť. Ale je to, pravím, výsledkom procesu, kde padáme a stávame, kde robíme chyby
ale neustále sme otvorení pre to nové. Preto je veľmi dôležité, aby sme ľudí nemotivovali k manželstvu tým, že ešte nie si zosobášený a ešte toto a kedy bude to a kedy bude hento. Takýmto spôsobom dosiahneme možno vonkajšiu zmenu, ale skôr vnútorné znechutenie. Ale dosahuje sa to práve duchovným životom. Schopnosťou žiť svoju vieru, žiť osobný vzťah s Bohom, ktorý sa potom prenáša do toho nášho hlbokého vzťahu. Samozrejme, keď som takýmto spôsobom zdôraznil manželstvo, potom je tu otázka, čo s ľuďmi, ktorí nie sú schopní manželstva, alebo sa im nepošťastilo nájsť niekoho, alebo sa dobrovoľne zriekli manželstva, lebo sa zasvetili Bohu cez sľuby čistoty, chudoby a poslušnosti. To je vám dôležité uvedomiť, že tu na zemi sme vždy iba nedokonalý obraz Boha. A ten plnosť toho obrazu, plnosť toho spoločenstva dosahujeme práve, keď už budeme vidieť Boha z tváre do tváre. A preto v určitom zmysle osoba, ktorá žije sama, je v pozícii očakávania toho naplnenia, ktoré mi dáva Boh. A stáva sa aj znamením nádeje. Lebo koľko manželstiev nefunguje? Podľa toho ideálu, ako som opísal. Koľko manželstiev sa rozpadlo? A takýto človek môže potom upadnúť do zúfalstva a povedať si, no mne sa nepodarilo uskutočniť ten obraz Boha v našom živote. A tým pádom, akú už mám šancu? Má šancu. Práve zasvetený človek sa stáva príkladom trpezlivého očakávania. Lebo hovorí sa, že Boh tu naplní tie túžby. Boh nenaplňa nič. To prázdne srdce, tá neschopnosť dielať s niekým svoj život, tej osobe, ktorá žije sama, ostáva. A ostáva to ako bolesť, ale bolesť, ktorá kričí po naplnení. A dúfa, že raz to bude naplnené. A tým pádom sa stáva obrazom ženícha, ktorý čaká na svoju nevestu. Tak ako manželia pred sobášom by mali čakať jeden na druhého. A v tom trpezlivom čakaní dozrievať, pracovať na sebe, aby boli hodnotnejší a kvalitnejší ľudia, aby potom to povolanie manželstva vedeli na seba prijať. A takisto istým spôsobom zasvetený život nie je popretie manželstva, ale znakom očakávania naplnenia. Lebo tá druhá osoba vždy iba v určitej miere dokáže naplniť tento obraz. V plnosti to len očakáva. Preto, drahí bratia a sestry, skutočne vás pozývam rozímať nad tajomstvom Trojice, rozímať nad hĺbkou vzťahov, rozímať nad svojou najhlbšou túžbou, ktorá je v nás. Túžbe po jedinečnom, neopakovateľnom dávaní sa a príjmaní sa. A uvažovať nad tým, akým spôsobom chce Boh túto našu túžbu naplniť. Je to možno zdá sa v našom svete nedosiahnutelný ideál, ale vôbec to tak nie je. Lebo je to Boží sen a my sme súčasní toho sna. A Bohu nič nie je